zaparkovaný Hein, Megajzek fálil z prvej. Je to nakoniec prihrávka! Gól na 2-1! Eliško po svojej lavici má Virtanena. Virtanen a po ňom Roa. Virtanen na Pominicha a využitá presilová hra. Michalovce idú na začiatku druhej tretiny do vedenia 2-1. Petrášová prihrávka pre Tránku, krásna súra, Mikuš šanci, ale BDF teraz dobral obrovskú tutovku. Tu máme zákrok zápasu určite a toto obletí asi highlightové video. Tu bol krásny zákrok Lebedeva, ktorý sa nám stihol presunúť.